Ešte vám rada ukážem jeden úväz a ten je veľmi fajn u žien, ktoré rodili vaginálnym pôrodom, trebárs majú aj nejaké poranenie a majú trošičku takú bolavú tú pánvu, že sa im zle chodí, alebo naozaj sú také ubolené a môže sa tento úväz využiť, aj keď už ste trošku neskôr po 6. nedeli alebo máte maličké ešte ďalšie dieťatko. Ideme tu viac cez tú pánvu, dobre? Ideme tu viac cez pánvu. Pozrite sa, tuto, jak je kostrč, hej, tuto máme tú riťulu, tak tadiaľ ideme. No, tuto si to takto prekrížime. Tak, a už tu spravíme tú náruč. Super. Môžeme si to trošičku takto pekne povyhraňať. Dobre. Zasa. Tu už nemusím zasa uzliť, idem iba prekrížim, aby nám to pekne vyšlo. Vôbec nevadí, keď vám náhodou tá šatka zostane tak, že musíte ísť trošku spraviť do boku ten kríž. Ono je úplne ideálne, keď viete a pri tom viazaní trošku tak stiahnete to brúško, dobre? Ako naozaj je to také korzetovanie. No a potom je fajn zasa to zapraviť, tie zrezané rohy. Tak. Dobre, mám zapravené. No a idem to teraz celé popraviť. Takže som takto dolu, takto, takto. Super, výborne. Dobre, no. A cítim sa bezpečne, mám obalené brúško a vidíte mi to aj na väčšie obalenie bokov. A je to veľmi fajn, aj keď máte bolesti v oblasti krížov. Čiže dovolte si postarať sa samé o seba takýmto jednoduchým spôsobom.